All right, let's go tonight. Takže poďme na to dnešný Are you večer. ready? Ste pripravení? Did you have a good time last night? Mali ste dobrý čas včera večer? Let's go to one of my favorite passages in the Bible. Tak poďme k jednej z mojich obľúbených pasáží v Biblii. It's in the book of Philemon. Je to v liste Filoménom. And I tried to make your job easy. A snažil som sa tvoju robotu trošku uľahčiť. I sent you my notes Som ti poslal svoje poznámky. because I'm a good Lebo evangelist. som ten dobrý And we have evangelista. mercy on our A máme translators. milosrdenstvo naproti našim prekladateľom. Are you ready? Takže ste Turn pripravení? with me to Philemon 6. Takže nalistujme list Filoménom, 6. verš. The Apostle Paul says this, Apoštol Pavol tu píše. and I pray that the sharing of your faith might become effective by the full acknowledgement of every good thing that is in us in Christ Jesus. Aby sa účinným stalo spoločenstvo tvojej viery, poznávaním každého dobra, ktoré je vo vás v Kristu Ježišovi. We're going to piggyback off of last night. Takže trošku sa odrazíme od včerajšieho večera. Last night was all about the spirit of faith and connecting to something real. Včera sme hovorili o duchu viery a o tom, že sa máme napojiť na niečo skutočné. And we finished with the fact that God came to live on the inside of us. A skončili sme s tým, že Boh prišiel, aby býval v našom vnútri. And that the center point of Christianity is God lives in humans. A tým centrom celého kresťanstva je to, že Boh prebýva v ľuďoch. Christ in you, the hope of glory. Lebo Kristus v tebe je tá nádej slávy. So now here, the Apostle Paul, writing to Philemon, is sharing a key to faith. A tu Pavol, ako píše Filoménovi, tak tu zdieľa tento kľúč k viere. You know, life doesn't have to be difficult. Pretože život nemusí byť náročný. The Bible is full of keys. Biblia je plná takýchto kľúčov. And the keys you find in the Word of God help you unlock all that God has for you. A kľúče, ktoré nájdeš v Biblii, tak ti pomôžu odomknúť to, čo Boh má pre teba pripravené. So here the Apostle Paul says, Takže tu apoštol Pavol hovorí a píše, I pray that the communication of your faith might become effective. modlím sa, aby to obecenstvo tvojej viery bolo efektívne, účinné. What does that mean? Čo to znamená? It means that I pray that what you say you believe To znamená, že modlím sa, aby to, čo veríš a prehlasuješ, že veríš, would begin to have evidence. aby malo nejakú evidenciu, nejaký výsledok. You know, there is an old saying years ago in America. Pretože pred mnohými rokmi v Amerike sme zvykli hovoriť, Preachers would say if Christianity was illegal, kazatelia hovorili, že ak by kresťanstvo bolo nelegálne, is there enough evidence to convict you? že či by bolo dostatok evidencie preto, aby ťa vedeli odsúdiť, že si kresťan. Philemon 6. A Filoménom 6. verš. I pray that the communication or the evidence or the expression of your faith Ja sa modlím, aby tá komunikácia, to vyznanie a to obecenstvo tvojej viery, would be visible, would work. aby bolo viditeľné, aby fungovalo a pracovalo. Amen. Amen? I want faith that works. Ja chcem mať vieru, ktorá funguje. If I say I believe in prosperity, I want God to prosper me. Keď hovorím, že verím v prosperitu, chcem, aby Boh dával túto prosperitu do If mňa. I say I believe God's a miracle worker, then I want to see miracles. Keď hovorím a prehlasujem a verím, že Boh je Bohom zázrakov, tak chcem vidieť tieto zázraky. If I believe I'm a new creation, then I want to be able to live a new life. Keď verím, že som novým stvorením, tak chcem tento nový život aj žiť. I want my faith to work. Chcem, aby moja viera fungovala. Am I the only one? Som jediný tu? I want your faith to work. A ja chcem, aby viera aj v tebe God fungovala. needs your faith working. Pretože Boh potrebuje tvoju fungujúcu God vieru. needs you believing for the impossible. Boh potrebuje, aby ty si veril za nemožné veci. God needs you tonight. Boh ťa potrebuje aj dnešný večer. You see, Slovakia needs you. Vidíš, aj Slovensko ťa potrebuje. Milos needs you. Vaše kresťanské spoločenstvo ťa potrebuje. Each and every one of us have to activate our faith. Každý jeden z nás potrebujeme aktivovať svoju vieru. And our faith needs to work. A naša viera potrebuje fungovať.
You know, looking at this building, it looks kind of small for the crowd. Keď sa pozeráme na túto budovu tak a tieto vaše priestory, tak je taká menšia pre toto spoločenstvo, ktoré tu ste. We might have to start believing God for a bigger building. Mali by sme začať veriť Bohu za väčšiu budovu. We need to start believing God for some ladies on the worship team. Potrebujeme, aby sa aj dámy zapojili do vášho chváliaceho tímu. Some of you might be saying, yes, amen, hallelujah. Niektorí možno teraz vo vnútri kričíte, áno, haleluja, All the amen. single boys are saying, yes, Jesus. Áno, aj mladíci hovoria, Men že worship áno, leaders. my potrebujeme ďalších chváličov. Let them be beautiful, Father. A nech sa obrátia, a nech sú úžasné a krásne. God might hear that prayer, A možno Boh vypočuje túto vašu modlitbu, páni. but pray with a good motive. Ale s dobrým motivom sa musíš modliť. But your faith needs to work. Ale tvoja viera potrebuje fungovať. Faith is meant to get results. Pretože viera má prinášať výsledky. When we pray, we're meant to see things happen. A keď sa modlíme, my máme vidieť veci, ako sa dejú. Philemon 6. A Filoménom 6. I pray that the evidence of your faith would be visible. Ja sa modlím, aby tá evidencia, obecenstvo tvojej viere bolo viditeľné. How? Ako je to Say možné? how. Spýtaj sa, ako, povedz ako. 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 That's a good word. To je dobré slovo. It's like a brand, Ako. To je ako taká značka, to znie, že ako. Ako sneakers. Lebo oni majú, viete, ako. That's enough. But how? How does your faith begin to produce? Takže ako tvoja viera začne produkovať niečo? The Bible gives you a key tonight. A Biblia ti dáva kľúč dnešný večer. By the acknowledging Skrze poznanie of every good thing všetkého dobrého, that is in us ktoré je v nás, in Christ. v Kristovi. No? No? Nie? Too simple. It's too simple, Je to Pastor. príliš jednoduché, pastor. It's too simple. Príliš jednoduché to je. There must be more. Musí byť niečo viac, proste. No. Nie. Your faith becomes effective Tvoja viera sa stane efektívnou, when you begin to acknowledge what you already have. keď začneš si uvedomovať, čo už v sebe máš. When you begin to acknowledge every good thing Keď poznáš a uznáš každú that's dobrú vec, already in you ktorá už je v tvojom in vnútri. Jesus, Skrze Krista in the Ježiša. Holy Ghost, Skrze Svätého in Ducha. the anointing. Skrze pomazanie. That's how faith works. A takto funguje viera. Faith works when you believe you have something. Viera funguje, keď veríš, že niečo máš. Faith begins when you begin to acknowledge there's something good in me. Viera začne fungovať, keď poznáš a uznáš, že niečo dobré je There's v tebe. something pure in me. Niečo čisté je v mojom vnútri. There's something holy on the inside of me. Niečo sveté prebýva v mojom vnútri. Faith only works when you believe you have something. Viera len vtedy je účinná, keď veríš, že ty niečo máš. Amen. Amen? Amen. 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 See, there's something good in you tonight. Takže vidíš, že niečo dobré v tvojom vnútri. There's something good in you tonight. Je v dnešný večer v tebe niečo dobré. You might have grown up hearing that there's nothing good about you. Možno si vyrástol a povieš, že nič vo mne dobré sa They might nenachádza. have tried to label you. Že snažili sa ťa nejako označiť. Dyslexic, Že ty si dyslektik, autistic, ty si autista, ADHD. alebo máš ADHD, You're a timid person, you're a fearful že person. proste si bojazlivý, si proste taký utrasený, You're not very smart. nie si príliš múdry. All kinds of labels people give you. Kadejaké značky, takýmito značkami by ťa chceli You'll označiť never ľudia. succeed, you'll never amount to anything. Nikdy nič nedokážeš, nikdy sa nebude ti dariť. All kinds of labels. Rôzne takéto označenia nám dávajú ľudia. But God labels you good. Ale Boh ti dáva označenie, že God si dobrý. labels you good tonight. On ťa označuje ako Hallelujah. dobrého. By the acknowledging of every good in you. Skrze poznanie a uznanie všetkého dobrého, ktoré je v tebe. When God created you, He said, oh, that's good. Keď Boh ťa stvoril, tak povedal, že to je dobré. Amen. Amen? When God looks at you, He says, man, that's good. Keď Boh pozerá na teba, tak povie si, že to je dobrá práca. What I put in them, man, that's good. To, čo som vložil do tohto muža, to je dobré. What they're carrying, man, that's powerful. A čo títo muži nesú v sebe, je mocné. Amen. Amen?
Amen. Amen. So faith only begins to work Takže viera začne fungovať, when you begin to believe that there's something good living on the inside of you. keď začneš veriť a uznáš, že niečo dobré je v tvojom vnútri. When you begin to believe that you have something to give. Keď začneš veriť, že ty máš niečo, čo vieš odovzdať ďalej. When you begin to believe there's more to you than what people can see. Keď začneš veriť, že je viac v tebe ako to, čo ľudia na tebe možno vidia. Amen. Amen? Amen. You can come. Amen. Môžeš prísť aj dnu. Or you can stay, whatever you Alebo want to do. kdekoľvek chceš byť. It won't distract me. Nebudeš ma vôbec nejako vyrušovať. But now let's go to Matthew 10. Nalistujme si, prosím, Evangelium Matúša, 10. kapitolu. Are you excited? Ste nadšení z tohto odkazu. The baby's excited. Aj deti sú z toho nadšené. Every good and perfect gift comes down from above. Pretože každý dobrý, dokonalý dar prichádza od hora. That's a good baby. A to dieťa je tiež dobré dieťa. Amen. Amen? God loves babies. A Boh miluje deti. You know, that's how you grow a church. A presne takto vie rásť aj cirkev. You can grow a church just by having babies. Môžeš rásť a môžete dať rast cirkvi len tým, že budete mať deti a It's deti. just organic growth. Proste to je taký prirodzený, organický nárast. All right, you guys have Matthew 10 pulled up. Takže už máte nalistované Matúšovo evanjelium 10. Maybe they do, maybe they don't. Možno majú, možno nie. I have it. Ja už to mám. Máte And to the aj vy? pastor has it. Pastori to majú? Pastors have it. Pastori to majú. Pastori. Pastori. And one is, Pastor. Pastor and pastory. oh. Anyway. Let's not get weird tonight. Že nepôjdeme do týchto končín dnešný večer, radšej. All right, Matthew 10. Takže Matúšovo evanjelium, 10. kapitola. Starting at verse 7. Začneme 7. veršom. Are you with me? Ste tu so mnou. And proclaim as you go, saying, the kingdom of heaven is here. Iďte a kážte hovoriac, že sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Heal the sick, raise the dead, cleanse the leper, cast out demons. Nemocných uzdravujte, malomocných očisťujte, mŕtvych krieste a démonov vyháňajte. You've received for free, so freely give. Zadarmo ste dostali, tak aj zadarmo dajte. You've received for free, Zadarmo si dostal, now give it away. preto aj teraz musíš zadarmo dávať. I'm so excited tonight. Som tak šťastný dnešný večer. You know, Jesus is smart. Viete, Ježiš je veľmi múdry. Jesus knows a thing or two about Christianity. Ježiš nejakú tú jednu, dve veci o tom kresťanstve vie. And when Jesus gives someone an instruction, it's good to pay attention. A keď Ježiš dáva inštrukcie niekomu, je dôležité dávať pozor. Jesus is an expert on Christianity. Pretože Ježiš je expertom kresťanstva. So if ever you find yourself arguing with Jesus, you're probably wrong. Takže ak niekedy argumentuješ s Ježišom, tak nemáš pravdu. I meet people in church all the time arguing with what Jesus said. Veľakrát proste som videl ľudí v cirkvi, ktorí argumentovali a hádali sa s tým, čo Ježiš povedal. That's not good. You're going to lose. To nie je dobré, pretože isto prehráš. So you want to go with what Jesus says. You don't want to go against what Jesus says. Takže chceš ísť v tom prúde, čo hovorí Ježiš, nie proti nemu. So Jesus is looking at the disciples and he's commissioning them. Takže Ježiš hľadí tu na učeníkov a on ich vysiela. And he's giving them the instruction on how to have a good ministry. A dáva im aj ten návod, tie inštrukcie, ako mať úspešnú službu. Who's in the ministry here tonight? Kto je tu v službe a slúži dnešný večer? Okay. OK, Let's put the hands down. dáme dole ruky. Who's a Christian here tonight? Kto ste tu kresťanom dnešný večer? Keep those hands up. A držme tieto ruky hore. This is Simon Says. A toto je tá hra, že Simon Says, Šimon I have the big hovorí. microphone, so I'm the boss. Ja mám veľký mikrofón, tak sa môžeme zahrať aj hry. Have you seen Captain Phillips? Videli The ste movie? film Kapitán Phillips? There's a scene where a Somali pirate
looks at the captain and he says, "Look at me. I'm the captain now." Je tam jedna scéna, kde taký somálsky pirát prišiel na tú loď a povedal, že pozri I'm na the mňa teraz, captain ja som now. ten kapitán. Tak ja So vám let's all hovorím, put our hands up. If you're a Christian, put your ak hand ste up. kresťania, zdvihnite svoje ruky And if you're in the ministry, a ak slúžiš si v službe, keep your hand up. tak drž svoju ruku hore. If you're a Christian, keep your hand up. Ak si kresťan, daj hore ruku. And if you're in the ministry, keep your hand up. A ak aj slúžiš si v službe, tak daj ruku hore, stále ju drž hore. Everybody should have their hand up. Všetci by mali mať ruky hore, The Bible says he's given all of us pretože Biblia hovorí, že každému z nás the ministry dal tú službu, of reconciliation. aby sme kázali, aby tam bola tá obnova. Are you in the ministry? Ste Put v your hands takejto up. služby, zdvihnite ruky. Okay. OK. So I'm talking to a room full of people Takže hovorím o miestnosti plnej ľudí, called by heaven ktorí sú povolaní nebom, to reach the lost. Amen. aby zasiahli stratených. Amen. Amen. So here's how Jesus commissioned people. Takže tu Ježiš vysiela ľudí. Simon says, put your hand down. A Simon hovorí, daj dole ruku. You win. Máme tu víťaza. You get nothing. A vyhrávaš veľké nič. I'm not Oprah. Lebo nie som Oprah. You get a car, you get a car, you get a Ty car. máš auto, hen tam auto, ten má auto. I'm not Oprah. Nie som Oprah, žiadna americká. So Jesus says, Takže Ježiš hovorí, when you go, keď ideš, this is a message I want you to give. toto je odkaz, ktorý chcem, aby si hovoril. Put it up. Môžete to tam zasvietiť. Matúš And I 10:7. read ESV if you want to put that up. But he says, as you go, Ale on hovorí, že ako pôjdete, there's only one message to preach. je jediný odkaz, ktorý vieme a máme kázať. The kingdom of heaven is not coming. Že nie, že príde nebeské kráľovstvo The niekedy, kingdom of heaven is here. ale že nebeské kráľovstvo je tu. There's a big difference. A je tam veľký rozdiel v It's tomto. not that the kingdom of heaven is coming one day. Nie, že jedného dňa príde Božie No, I preach kráľovstvo, that the kingdom of heaven is here now. ale my máme hovoriť, že nebeské kráľovstvo je tu a teraz. Are you understanding tonight? Chápete to dnešný večer? We're not preaching a promise to come. My nehovoríme o zasľúbení, ktoré sa má We're ešte declaring udiať, a real kingdom that's here now. ale my prehlasujeme to skutočné kráľovstvo, ktoré je tu a teraz. Amen. Amen? As you go, preach, the kingdom of heaven is here. A ako idete, kážte, že nebeské kráľovstvo je tu. And if the kingdom is here, A ak je tu kráľovstvo, then heal the sick, raise the dead, cast out tak devils. vtedy uzdravujte chorých, krieste mrtvých a démonov vyháňajte. What is Jesus telling them to do? Čo Ježiš hovorí týmto učeníkom, aby robili? He's saying, go and make a bold proclamation. On hovorí, že choďte a robte smelé vyhlásenie. Tell them what they've been waiting for is actually here. Choďte a hovorte ľuďom, že na to, na čo čakajú, je už skutočne tu. And then prove it. A potom to aj dokážte. And then prove it. A potom to dokážte. Yeah. Áno. You see, when you preach the gospel, you also prove the gospel. Pretože keď kážeš evanjelium, ty ho vieš aj dokázať, toto But evanjelium. not every message has proof. Ale nie každý odkaz má takýto dôkaz so There's sebou. only a few messages that God is obligated to back. Len pár takýchto odkazov Boh povedal, že bude za tým stáť. And God backs people who boldly proclaim it's here now. A Boh stojí za tými, ktorí smelo hovoria a prehlasujú, že je to tu teraz. Who's in the ministry again? I forget. Kto je tu v tej službe takejto? Ja som už zabudol. So your job is very simple. Takže tvoja práca je veľmi jednoduchá. Go ye into all the world. Choď a povedz svetu. Go ye into all the world. Choďte do celého sveta. Go into Slovakia Choďte aj na Slovensko. and preach the A gospel. kážte evanjelium. That's your job. To je tvoja práca. Are you in the ministry? Yeah. Si v tejto službe, máš túto That's your prácu. job. To je tvoja práca. When you're working, that's your job. Aj keď pracuješ, zamestnaní, to je tiež tvoja When you're práca. coming and going to work, that's your job. Tým, že prídeš a odídeš z práce, to je zamestnanie, You're tvoja drinking práca. coffee, that's your job. To, že tam kávičkuješ, to je tiež súčasťou When you're tvojej on a práce. date, that's your job. Keď ideš proste na rande, to je tiež tvoja práca. When you're drinking beer ale, communist cola, that's your job. Crofala. Keď piješ vašu kofolu, tak to je tiež nejaká práca, ktorú vykonávaš.
It's actually very good. Celkom mi aj chutí, by som povedal. The communists got one thing right. Komunisti aspoň jednu dobrú vec urobili. That's about it. A tam to asi končí pri kofole. They can make a mean Coke. Že urobili proste dobrú kolu. Managing nations, not so good. Tým riadením štátov to im moc nešlo. I'm about to get attacked. Možno niekto ma tu uderí, alebo KGB is here. nejaké KGB, všakže, ak je tu niekto odtiaľ od nich. Hope not. Veríme, že nie. But you know, before I had a pulpit, Takže predtým, ako ja som mal takto before I went to kazateľnicu, Bible school, predtým, ako som išiel na biblickú I was in the školu, ministry. tak som bol v službe. I was in the ministry of reconciliation, Bol som v tejto službe zasahovania duší. and I shared my faith, A ja som zdieľal svoju vieru. and I prayed for the sick, A modlil som sa za chorých. and I gave people words. A ľudia hovorili, Why? pýtali sa prečo. Because I had something. Pretože niečo som mal. See, if you have something, and I know you do have something, Pretože ak niečo máš, a ja viem, že ty niečo máš, the worst thing you could do is keep it to yourself. najhoršou vecou, čo môžeš urobiť, že necháš si ju sám pre Freely seba. you've received, Zadarmo si dostal, now freely you give. preto zadarmo máš dávať. People say, I want more. Ľudia hovoria, chcem viac. God not going to give you more A Boh ti viac nedá. until you do something with what you've already been given. Až kým neurobíš niečo s tým, čo si už dostal. To he who's faithful with little, he'll be made ruler over much. Pretože ten, ktorý je verný v málom, ten bude verný a bude mu zverené to veľké. If David wasn't faithful with the sheep, he wouldn't have been king. Keby Dávid nebol verný s tými ovcami, ktoré pásol, nikdy by sa nestal kráľom. Now, I'm gonna say a few things that might upset people. A teraz pár vecí možno poviem, ktoré možno niektorých ľudí urazí, alebo Pastores will be happy. a pastori budú šťastní, You might not be happy, vy možno nie až tak. but I'm gonna say it Ale ja to poviem, because I have the big microphone. pretože mám veľký mikrofón v ruke. When he had the big microphone, he could say whatever he wanted. Keď sme dali mikrofón jemu, on si mohol povedať, čo on chce. He even stood behind the pulpit. Dokonca sa postavil za I was kazateľnicu. about to go sit down Už som si išiel sadnúť na miesto and hear a good message. a vypočuť si dobrý odkaz. I was hungry. I said, yeah, come on. Bol som hladný, hovoril som, že no tak poď na to. But he gave me the big microphone back. Ale vrátil mi ten veľký mikrofón späť do mojej ruky. All right, so here's the most unpopular thing you can say in a church. Takže tu je jedna z najmenej populárnych vecí, čo viete v But it's cirkvi the povedať. truth. Ale je pravdivá táto vec. It's not the pastor's job to get people saved. Nie je to pastorová práca, aby ľudia boli spasení a zachránení. Sheep make sheep. Pretože ovce produkujú ovce. Sheep make sheep. Ovce produkujú ovce. Shepherds shepherd sheep. Tí pastieri pastierujú tieto ovce. What's a shepherd? Pastier. Oh, that's so cool. Your language has some benefits. Máte nejaké benefity vo vašom jazyku. Pastier, pastor. Church growth is not like rocket science. Pretože rast cirkvi to nie je žiadna veda. I heard a preacher in America share like a statistic. Počul som jedného kazateľa v Amerike, ktorý zdieľa jednu štatistiku, If every self-proclaimed Christian on earth že ak by každý samozvaný kresťan na celej zemi got one person saved a year, získal jednu osobu pre pána, by bol spasený ročne, in 7 years, do 7 rokov the entire world would be saved. celý svet by bol zachránený a And spasený. that's with one person a year. A to je len jedna osoba za celý rok. That's amazing. To je úžasné. But we don't do it. Ale nerobíme to. So God has to call Reinhard Bonnke Preto musí pán povolávať Reinhard Bonke, to pick up our slack. a aby zabral to, čo my sme nezobrali. God doesn't want to have more Reinhard Bonnkes. Sorry? God's best is not more Reinhard Bonnkes. Bože, najlepšie nie je mať viac Reinhard Bonkeov. God's best is me and you reaching people in our Ale life. Bože, najlepšie je, aby ty a ja sme denodenne zasahovali ľudí. It's very
it's much cheaper for you to get people saved Je to oveľa aj lacnejšie, aby ty si získal ľudí, than for Reinhard Bonnke to do a crusade and have 1 million people show up. ako keď Reinhard Bonke robil kampaň a milióny ľudí sa tam vedeli zísť. It's much cheaper for you to just open your mouth at work. Je to jednoduchšie, je to zadarmo, aby ty si otvoril svoje ústa v práci. You know, I look at this room. Keď pozerám naprieč touto miestnosťou, If we each just got one person, každý z nás, keby jednu osobu sme získali, one person, jednu osobu, we'd need a bigger church. tak hneď by sme potrebovali väčšiu cirkev, väčšiu budovu. Our church doubles overnight with just one person. Z večera do rána by sa zdvojnásobila cirkev. It's not hard, guys. Nie je to náročné. His job is to teach you, Jeho práca pastora je vyučovať equip ťa, you, aby ťa vyzbrojil, care for you. aby sa o teba staral. Your job is to go out Tvoja práca je zvon and take all that God has given you in this place a zobrať to všetko, čo Boh do teba and vložil tu, destroy the kingdom of hell aby 24/7. išiel si a 24 hodín denne, 7 dní v týždni si ničil Amen. diablové kráľovstvo. Amen. Amen. We get to reach people and make disciples. My musíme zasahovať ľudí a musíme činiť učeníkov. And we get to multiply what God is doing in our life into somebody else's A life. musíme multiplikovať to, čo Boh robí v našich životoch, aby sa to dialo aj v životoch druhých That's ľudí. Christianity. A o tom je celé That's kresťanstvo. the gospel. To je evanjelium. You have it free, now give it free. Ty to máš zadarmo, preto zadarmo aj dávaj. You know, when I was in construction, I was giving it away for free. A keď ja som pracoval na stavbe, tak som dával to všetko preč. When people found out I was a Christian, they'd make fun of me and they'd try to make me like fight with them. Not physical, but like arguments, debate. A ľudia, keď proste videli, že som kresťan, tak si zo mňa robili srandu a snažili sa so mnou bojovať argumentami. I've had men bigger than me yelling at me because I refused to say that abortion was okay. A väčší chlapi ako ja na mňa kričali, lebo som odmietol povedať, že potrat je dobrý. Sitting at the table eating my lunch with my hard hat beside me. Tým, že som sedel proste za stolom, jedol môj obed Screaming at me. a on, tento chlapík, na mňa bľačal. And sorry. Ja som povedal, sorry, nemôžem. The Bible says it's wrong, Proste it's wrong. Biblia hovorí, že to nie je správne, tak to proste tak je. Screaming, mad, angry. Nahnevaný, kričal a bľakal. You know, that same guy a few days later came to me A pár dní na to, ten istý chlapík, ktorý na mňa takto bľakal, and he said, I want to apologize for yelling at you. on prišiel a povedal, chcel by som sa ti ospravedlniť za to, že som na teba kričal. He said, I've never had a Christian Pretože nikdy som nepoznal takto kresťana, that hasn't backed down. ktorý by sa takto že nestiahol ako ty. Says, I'm so used to Christians when I begin to like challenge them, they back down. Lebo som zvyknutý, že keď do kresťanov trošku zatlačím, že sa stiahnu. So he says, I still don't believe in your God, but I respect you. Takže stále neverím v tvojho Boha, ale teba rešpektujem, že si sa And I see that nestiahol. it's real for you. A aspoň vidím, že ty tomu skutočne veríš, že je to skutočné. He had never seen that before. A on to predtým nikdy nevidel. On that same job site, there was a big black guy. Na tom istom mieste, kde sme robili stavbárčinu, bol jeden Like veľký a černo. bodybuilder bouncer at clubs. Proste taký vyhadzovač klubov, taký bodybuilder. And so some bad things were happening on the job site, A nejaké zlé veci sa diali tam na pracovisku and things were going missing. a veci sa strácali záhadne. And I walk like up to the group of guys in the morning. A tak ráno som išiel do kruhu chlapov. I'm 23, 24. Mal som tak 23, 24. I weigh what I weigh today. Mal som toľko, koľko vážim aj dnes. And they're talking, and you know, there's maybe 8 or 9 of them. A bolo tam 8-9 takýchto chlapíkov. And the big boss of the job site is there. A ten hlavný vedúci stavby tam bol. And they're talking about the missing items. A on hovoril o tých chýbajúcich nástrojoch. And the guy says, I know it's that black guy. A on povedal, že ja viem, že to bude ten čierny chlapík. He's lazy. I see him slacking off. Lebo vidím, že sa zašíva, že je proste lenivý. I know he's stealing from our job site. A určite z nášho tu pracoviska aj kradne tieto veci. And I look around and no one is saying anything. A ja som sa pozrel navôkol a nikto proste neprotirečil tomu. So the Christian has to say something. Takže samozrejme, kresťan musí niečo povedať. I say, hey, that's Tak racist. som povedal, že nie, to je rasistické. He's a hard worker. On je tiež tvrdý pracant. I work with him and he hasn't stolen anything. Ja s ním pracujem po jeho boku a nikdy som ho nič nevidel ukradnúť. And the big boss, A veľký šéf, stavbár,
We have an expression in English, I pulled his pants down. Máme v angličtine hovoríme, že ako keby som mu stiahol gate v tom momente. I pulled his pants down. Tak som mu takto obrazne stiahol gate týmto. And he starts backpedaling. Oh, no, I mean, On začal, že nie, tak I'm som to sure it nemyslel. wasn't him. Určite to asi nebol teda You know, I'm on. just frustrated. I'm not actually Len som racist. frustrovaný, nie som rasista. I said, no, that is racist. A ja som povedal, nie, to bolo And I'm telling rasistické. your boss. A ja to poviem tvojmu zase šéfovi. And I did. A to som aj povedal. You know, I was 23, 24. Keď som mal 23-24 rokov, There was bigger men, older men, boli väčší chlapi, starší chlapi chickens. a proste to boli také sliepočky. But because I'm a Christian, I have a big mouth. Ale pretože ja som kresťan, tak som mal aj veľkú hubu. You should have the biggest mouth of anybody you know. Aj ty by si mal mať v takýchto situáciách najväčšiu hubu, ako poznáš ľudí, že If majú. you see something wrong happening, you Pretože say it. Hey, that's vidíš not right. niečo, čo nesprávne je a deje sa, musíš povedať, že nie, to nie je We don't správne. treat people like that. My nemáme takto zaobchádzať s Don't ľuďmi. say that about that person. Nehovor takto o druhom. Boldness. Tá smelosť. Yeah. Áno, How do you say boldness? smelosť. Smelos. Smelosť. Smelos. Smelosť. That same black guy, A ten istý černoch, we were working and he was complaining about his back. sme spolupracovali na stavbe a on sa sťažoval na bolesť chrbta. So I told him, not now, but at the end of the day, I'm going to pray for you. Tak som povedal, že nie teraz, ale na konci šichty sa za teba budem modliť. And news began to spread on the job site that A tieto- Nick the Christian is going to do his magic on somebody. Novinky sa na stavenisku rozšíriť, že Nick, kresťan, urobí svoju mágiu potom po So šichte. at the end of the day, Takže na konci I go up to this guy and I have maybe 4 or 5 Frenchmen behind me. práce, tak som mal takých 4-5 Francúzov za mňou. Maybe 3, I forget how many, but there was a Neviem, little group. koľký bol, taká menšia skupinka ľudí išla za mnou. And they follow me and we go find this guy. A oni išli za mnou a išli sme za týmto černochom. And I say, your back hurts? He says, yes. A ja som sa spýtal, že boli ťa chrbát, on povedal, že áno. I say, well, I think you have a short leg. A tak som povedal, že asi máš kratšiu nohu. Can we check? Vyzerá, že máš kratšiu nohu, môžeme to He skontrolovať. says, okay. Spýtal som sa, či je to v poriadku. So the only thing I could find was a big paint drum. Like a big paint drum. That's all I could find for him to sit on. takže čo sme našli, bola veľký taký kotol s farbami, na ktorý si sadol, taký So he kýbel. sits down on the paint drum. Takže on si sadol na tie farby. I have my work belt on, my hammer, everything. Mal som na sebe všetko, to moje pracovné oblečenie, moje kladivo, I kneel všetko. down, I grab his legs, and yeah, one was shorter than the other. Sklonil som sa a jedna jeho noha bola kratšia ako druhá. I pray, Modlil som sa and his leg grows out. a jeho noha sa narovnala, I say, dorovnala sa. stand up, Povedal som mu, postav sa move your back. a pohyb chrbtom. All the pain had completely left. A všetká bolesť v momente zmizla. My little Frenchmen are running around like freaking out. A tí ďalší chlapíci okolo nás behali úplne v úžase. And I'll never forget, this big black guy is walking, A nikdy nezabudnem, ako tento veľký černoch, and he would kolega, stop, chodil, and he would do zastavil this. sa a urobil and he'd hit his takto. leg, Buchol po zemi. making sure, and he would see that, man, my knees are equal. This is Uisťoval crazy. sa, že má kolena na rovnakej úrovni a to predtým nemal a povedal, že to je I went to šialené. another job site, A išiel som na iné and stavenisko when they heard my name was Nick and that I'm a Christian, a keď počuli, že ja som Nick a že som kresťan, they had heard about that miracle. tak už počuli o tom zázraku predtým. Someone else was evangelizing for me. Pretože niekto iný už za mňa evangelizoval a hovoril Amen. dobrú správu. Amen. You see, people want to see something real. Vidíš, ľudia chcú vidieť niečo reálne a skutočné. People are dying for something real. Ľudia by aj zomreli preto, aby takéto reálne veci videli. And you carry something good and something real on the inside of you. A ty niečo dobré, niečo skutočné v tvojom vnútri nesieš. And this world needs what you have. A tento svet potrebuje to, čo ty už máš. Do you guys do street evangelism? Robíte na uliciach evangelizácie? I want to encourage you to come when they do evangelism. A chcem vás povzbudiť aj v tomto, keď sa evangelizuje na uliciach, pridajte sa. It's hard. Je to ťažké, It takes courage. pretože to chce proste seba zapretie. It might be embarrassing a little bit, Niekedy to je možno také zahambujúce but najprv, it's worth it. ale stojí to za to. It's worth it. Stojí to za to. And
And again, the fruit of that is very mixed. A ovocie toho je veľmi také zmiešané. Sometimes very few people will come to church Niekedy veľmi málo ľudí z ulice príde len do cirkvi, because they're complete strangers and they don't know you. pretože sú úplne cudzí pre teba a oni ťa vôbec nepoznajú. So please, yes, come to evangelism. Takže áno, aj tak chodievaj na evangelizácie, But the most powerful thing you can do is in your life. ale tá najmocnejšia vec, čo máš, je už v tvojom Your živote. friends, your coworkers, your family. Tvoji priatelia, tvoji kolegovia, tvoja rodina. Bring them to church. Tých prinies do cirkvi. Bring them to church. Prinies ich a doved ich do cirkvi. I'm not sure if it's the same in America, here as in America, Neviem, či to máte tu rovnako nastavené ako my v Amerike, but they did a survey and 7 out of 10 people said that if their friends would invite them, they would come to church. ale robili taký dotazník a pýtali sa, a tak 7 ľudí z 10 odpovedalo, že keby ich priatelia, kolegovia, známych zavolali do cirkvi, že by prišli. It's not bad. To nie je zlé číslo, 70%. I brought my worst friend, the most sinner friend I have to church. A môjho nie, že najhoršieho kamaráta, ale kamaráta, ktorý najviac hrešil som doviedol do cirkvi. And it was a bad church, A ešte to bola aj zlá cirkev. a dead church. Taká mŕtvá cirkev. But they did an altar call. Ale mali tam výzvu. And he stood up and he prayed the prayer. A on sa postavil, vyšiel a modlil sa túto modlitbu. You never know what could happen. Nikdy nevieš, čo sa môže udiať. You never know. And the rest, after they pray, that's between them and God. A potom, ako sa títo ľudia modlia, tak to už je na nich. To je medzi nimi a Bohom. But you have to do what you can to get people in a place where they can respond to what God is doing. Ale ty musíš urobiť, čo je v tvojich silách, aby si ich doviedol na miesto, kde oni vedia odpovedať na to, čo Boh robí. You can't bring money to heaven. Nemôžeš si so sebou doniesť peniaze do neba. You can't bring your watch. Ani svoje hodinky. There's nothing here you can bring. Nič tu na zemi si nevieš zobrať hore. The only thing you can bring with you when you go to heaven is people. Jediná vec, ktorú vieš zobrať so sebou do neba, sú ľudia. That's the only thing you have to bring. To je jediná vec, ktorú vieš so sebou zobrať. When you stand before God, Keď budeš stáť pred Bohom, the only thing that you'll have to show him is people. jediná vec, ktorú môžeš ukázať, sú ľudia. That's all you have to give him is people. To je proste jediné, čo mu vieš odovzdať, dať mu tam. So I don't want you in heaven empty-handed. Takže nechcem, aby aj ty si prišiel do neba s prázdnymi rukami. Sheep make sheep. Ovce produkujú ovce. Sheep make sheep. Ovce sú tie, ktoré produkujú ovce. Sheep make sheep. Ovce vytvárajú ovce. Repeat after me. Opakuj po mne. Bé. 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 Yeah. Áno. Sheep make sheep. Ovce produkujú ovce. I just wanted to encourage you guys about this as well. A chcela by som niečo aj ja pozdieľať. Growing up at the River Church from a young girl, 8 years old, Tým, že som od 8 rokov vyrastala v River Church, we learned to go out on the street and to tell people boldly my about sme boli Jesus, as you know. vyučovaní tak, ako viete, aby sme chodili do ulic a smelo kázali evanjelium. But one thing I've learned dramatically through the years Ale jedna z vecí, ktorú som sa naučila za tie roky, dramaticky, is you can't forget that a person isn't just a number on your stat card or, je a to, tick, že nemôžeš brať ľudí ako nejaké číslo, ako nejakú záložku. but their destinies locked up waiting to be transformed. Ale ich osud je tam pripravený, aby bola zmenená ich budúcnosť. So when you go out to tell people about Jesus, Takže keď ideš vonku a kážeš o Ježišovi, like Nick is saying, realize that you have the answer to their problems. ako Nick hovorí, uvedom si, že ty máš odpoveď na ich problémy. And I know sometimes you're going to be afraid because you're, insecurities, fear of man. Že proste niekedy sa nebudeš cítiť dobre, lebo niekto What sa are they hanbí going to ľudí, think of me? že si hovoríš, čo si o mne pomyslia. What if I mess up? A čo ak proste sa zakoktám, niečo zle What if they poviem? cuss me out? Čo ak proste ma vykričia, vyhrešia?
But at the end of the day, Ale aj tak na konci you dňa have to know musíš uvedomiť si a that these vedieť, people need Jesus. že títo ľudia vonku, oni potrebujú And Ježiša. regardless of what is said, A je jedno, čo oni hovoria, it's a win-win. je to vždy situácia výhra a výhra. If they say the prayer with you, Ak sa s tebou pomodlia modlitbu spasenia, if they reject you ale aj keď ťa odmietnú and walk away, a odídu preč, at the end of the day, you sowed a seed. aj tak na konci dňa ty si ten, ktorý si zasial semeno, Some sow, niektorí sejú, some water, niektorí polievajú, but God brings the increase. ale Boh je ten, ktorý dáva rast. So regardless of the thoughts in your head, Takže neber ohľad na to, čo hovoria tvoje myšlienky regardless v of the hlave. fear from hell, A je jedno, aké je ten strach z pekla. know that you have the answer, and his name is Jesus. Buď si istý a vedomý toho, že máš odpoveď, ktoré And he meno needs- je Ježiš. He needs every single one of you guys. A on potrebuje každého jedného z vás, ľudia, čo ste tu. It's not just about the man in the pulpit with the mic posting pictures on Instagram. Nie je to o tomto mužovi za kazateľnicou tým, že sa odfotí na about- Instagrame. It's about you. Sorry. Je to o tebe, presne. You're the church. Ty si súčasťou cirkvi. You're the best that God has for Trenčín. Vy ste to najlepšie, čo Boh má pre Trenčín. So understand that the boldness comes through faith. Takže pochop to, že aj smelosť prichádza skrze And vieru. all you have to do is ask. A jediné, čo potrebuješ vedieť, je pomodliť sa a žiadať. Jesus said, "Come unto me and ask, and I will give it to you." That was paraphrased. but- Ježiš povedal, že príďte a žiadajte mňa a ja vám dám. Anything you ask the Father in my name, O I čo- will give to you. O čokoľvek by ste žiadali Otca v mojom mene, ja So- vám dám. So go home tonight. Takže dnešný večer, Seriously? keď pôjdeš domov, teraz vážne hovorím, This is your homework. toto je tvoja domáca úloha. Because yes, we're gonna go to another city. We're gonna go back to America. Pretože áno, my pôjdeme zase do iného zboru, potom späť do Ameriky, But you're here. ale ty si ten, ktorý tu zostávaš. You're the special guest in someone's life. Ty si ten špeciálny host zase v živote niekoho iného. So go home tonight, amen. Takže dnešný večer choď domov And say, Father, give me boldness a in Jesus' name. modli sa, že Otče, daj mi smelosť v mene Thank Ježiš. you that you've not given me a spirit of fear Ďakujem ti, že si mi nedal But ducha of strachu, power. ale ducha moci, and love lásky and a sound a mind. zdravého rozumu. You're smart. Ty si You múdry, know all things vieš through the všetko Holy potrebné. Spirit. A vieš to skrze Svätého Ducha. And just like he came and told his testimony, A rovnako ako on prišiel a povedal svoje svedectvo, each and every one of you has a testimony. každý jeden z vás máte vo vnútri svoje Jesus svedectvo. saved your life. Ježiš zachránil už tvoj You were život. once dead, Bol si mŕtvý, but now you're alive. ale už žiješ. You're once in darkness, Bol si v temnote, but now you're in the light. ale teraz si v tom And whatever svetle. that may be, you have to tell people A čokoľvek to znamená, ty to musíš so that povedať they can ľuďom, then receive Jesus. aby oni vedeli prijať Ježiša. The Bible says, how will people know unless someone is sent? Biblia hovorí, že ako poznajú, ak nikto nebude k ním vyslaný. Well, guess what? Hádaj čo? You're sent. Ty si ten, ktorý si bol poslaný. Not just us. Nie len my. We're just like you. My sme presne takými, ako si ty. People just put our faces on an Instagram post and post us, but Proste jediný rozdiel je, že ľudia nás odfotia, zavesia na Instagram, We're the same, we're ako the body. cestujeme, ale sme tí istí, We're sme one telo church. Kristovo, sme jedna cirkev. and the same Holy Ghost in us A ten istý Svätý Duch v is the nás same Holy Ghost in you. rovnako prebýva aj v And the tebe. same gospel in A America to isté evanjelium, ktoré is kážeme v the same Amerike, gospel here in je to Slovakia. isté evanjelium kázané tu na So don't Slovensku. count yourself out. Takže sa Don't neodpisuj, write yourself off. neodpisuj sa, Know that God has a plan for you to help people that only you can help. ale ved, že Boh má plán s tvojim životom, aby si pomohol ľuďom, ktorým iba ty vieš pomôcť. And the last thing I'll say is it's all rooted in love. A ešte posledná vec, čo poviem, všetko je to zakorenené v You're going to láske. go home tonight and ask God to give you boldness, Pôjdeš domov, to je tvoja domáca úloha, žiadaj Pána, aby ti dal smelosť, but you're also going to ask him for a fresh love for people. aby si mal aj čerstvú lásku pre ľudí a k ľuďom. So that when you're checking out at the store,
že keď proste sa obzeráš navokol v You're not obchode, just thinking about you nechodíš tam a hľadíš sám do seba, and your life and A your concerns môj život, moje problémy, and how you don't have enough money ja nemám dostatok and peňazí, your business problems. moje problémy v biznise, v You then zamestnaní. change the focus to people have problems and Za- I have the answer. Zmeň ten fokus, to zameranie, že ľudia majú problém a ty máš odpoveď. So get your eyes off of yourself. Takže tie oči zo seba daj preč I have to do this as well. a ja to musím robiť. And you have to put them one on Jesus, but also realize that there's a lost and there's a dying world and suffering, just like you grow up in a very hard life, you know? Musíš proste hľadieť aj na Ježiša, ale musíš hľadieť aj na svet a oni trpia možno rovnakým spôsobom ako aj ty. I don't know everyone's testimony. Si I wish I zvykol? could duplicate myself so I could talk to everyone. Ja neviem každého svedectvo, keď by som sa tu vedela teraz namnožiť, aby s každým som vedela osobne porozprávať. But you've all been through life. Ale každý ste Okay. si životom už prešli. And people are going through life and they need Jesus. Aj ľudia prechádzajú svojimi životmi, ale So- potrebujú Ježiša. Just like Nick said, freely you have received, you have been saved. A ako Nick povedal, že zadarmo ste dostali, vy ste boli zadarmo spasení a Now you zachránení. freely give because it's an endless supply. Teraz ty môžeš zadarmo dať, pretože ten zdroj je nekonečný. Amen. Amen? Thank you, Jesus. Vďaka ti, Ježiš. Can I get a piano man? Môžem poprosiť klaviristu Ondreja? Clavist? Klavirista. Piano man. I like that word too. Pianist, klavirista. Nice. Ondrej. Andre the Giant. Andre the Giant, yeah. Right out of a Disney movie. Priamo z Disney príbehu k nám prišiel Andre the Giant. He can sing and he can play. That's Disney. Vie hrať, vie spievať. To je proste príbeh Disney. Guys, what a fun night. Je to zábavný večer. I had other scriptures and other stuff, but Mal som pripravené iné odkazy a iné veci, I think the point's been made. ale myslím si, že sme dali ten odkaz na správnu mieru. And one preacher told me, A jeden kazateľ mi povedal, people can only eat so much. že ľudia vedia zjesť len isté množstvo. So when people are full of good ideas, just let those ideas digest. Takže keď sú ľudia plní aj dobrých myšlienok, dobrých ideí, nápadov, tak nech ich strávia. Another really good minister put it this way. A ešte jeden veľmi dobrý služobník to povedal inak, Your job as a preacher že tvoja práca ako pastor, is to preach people to a position of faith. aby si kázal ľuďom, aby sa dostali do tej pozície viery. And once faith has come, A keď príde viera, you shut up tak vtedy ty už ticho buď. and you let their faith do the work. A nech už tá viera v nich pracuje. And you guys have a good church. A vy máte dobrú cirkev. So I'm not saying anything new. Takže ja nehovorím nič nové, Just maybe the same cake, just a little different recipe. možno je to rovnaký koláč s inou receptúrou trošku He put menšou. strawberries and I put cherries. Možno pastor vám dáva do tohto koláča jahody, ja vám dávam čerešne. Still a cheesecake Ale stále v koniec koncov je to cheesecake. with coffee. A samozrejme s kávou. Some anointed coffee right there. Pomazanou kávou. Yesterday I tried to make a joke in the green room Včera som tak srandoval vzadu and I called his coffee bad, a som povedal, že jeho káva nie je dobrá. but with like sarcasm. Ale tak proste sarkasticky, tak zo And the srandy. translator didn't do it properly. Ale prekladateľ nepochopil, že si robím So pastor's srandu. looking at me like, Tak pastor na mňa kúkal, že čo to hovoríš? Čo teraz hovoríš? so the joke completely flopped. Takže celý ten vtip takto padol. So I gotta learn my humor and with Takže the musím sa translator. naučiť aj s prekladateľmi pracovať, aby sme ten humor nejako oňho neprišli. We're gonna do a few things tonight. Ale ešte dnešný večer pár vecí urobíme. Jesus said, Ježiš povedal, as you go, preach and proclaim že choďte a kážte, učte, that the prehlasujte, kingdom of heaven is here. že nebeské kráľovstvo je tu prítomné.
It's a whole different message, but I want to share a little bit of it. Je to úplne celé iný odkaz, ale trošku z neho chcem povedať. Preach the kingdom of heaven is here. Káže Božie nebeské kráľovstvo je tu. For anyone in the ministry or wanting to go into full-time teaching ministry, Ak je niekto v službe alebo chcete ísť do služby na plný úväzok, hopefully this can be a key for you. možno a verím, že toto bude pre teba jeden kľúč. Jesus said, preach the kingdom of heaven is here. Ježiš povedal, že kážte, že nebeské kráľovstvo je tu. The job of a minister Práca služobníka is to open the eyes of the people je otvoriť oči ľuďom to the reality of God being here now. realite tomu, že Boh je tu prítomný teraz. If you preach well, Keď kážeš, že dobre, people are made aware ľudia si uvedomia, that God is in the room. že Boh je prítomný v tej miestnosti. On the streets and in your life, if you share the gospel, Na ulici, vo svojom živote, keď hovoríš evanjelium, the best thing you can do najlepšia vec, ktorú vieš urobiť, is help people realize that God is with them. je pomôcť ľuďom uvedomiť si, že Boh je tu s nimi. If you'll do that, people will just get saved, get saved, get saved. Toto urobíš, tak ľudia budú zachránení, spasení a zachránení. But that's the hardest thing as a preacher, Ale najťažšou vecou na kázaní je to, is to convince people that God is here. je presvedčiť to, že Boh je tu. It's the hardest thing. To je najťažšia vec. Because people have so much religion and bad teaching. Pretože ľudia sú pod vplyvom zlého učenia, veľa náboženstva je v nich. And they bring that to the meeting and you have to hammer and hammer and A hammer oni that to away. sebou zoberú aj na meeting a ty to potrebuješ kladivom vybiť z nich von. But a good minister, Ale dobrý a služobník, good preacher, dobrý kazateľ is able to help people be aware je schopný ľuďom povedať a oni si začnú of uvedomovať, something bigger than them in the room. že niečo väčšie ako oni sami je prítomné. That's why I really enjoy how your pastor helps with the worship. Preto sa mi páčilo, ako aj váš pastor pomáha uctievaniu a chvále. Because he's helping lead you Pretože on napomáha viesť ťa to where you need to be. tam na to miesto, kde sa potrebuješ He's helping dostať. your eyes open Pomáha ti, aby tvoje oči sa otvorili, to what's in the room. na to zahľadeli, čo je v miestnosti prítomné. It's very easy to just take for granted what you have. Je veľmi ľahké proste brať to, čo máš za samozrejme, So that's why I'm here, ale preto som tu aj ja, to remind you. aby som ti pripomenul, Jesus paid a high price for his kingdom to be here že today. Ježiš zaplatil najvyššiu cenu, aby jeho kráľovstvo tu mohlo byť I prítomné was going to dnes. take you in the Bible where the scripture says A ja som vás chcel zobrať do písma, kde písmo hovorí, the kingdom of heaven is not a matter of eating and drinking, že Božie kráľovstvo nie je o jedení a pití, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. ale je to spravodlivosť, pokoj a radosť vo Svetom Duchu. And the Holy Ghost, A Svätý Duch, as we spoke on last night, o ktorom sme hovorili včera večer, is on the inside of you. prebýva v tvojom vnútri. So if the kingdom of heaven is righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost, Takže ak Božie kráľovstvo je spravodlivosť, pokoj a radosť v Svetom Duchu and the Holy Spirit is in you, a Svätý Duch je v tebe, then the kingdom of heaven is in you. vtedy nebeské kráľovstvo je tiež v tebe. So we can preach the kingdom of heaven is here Takže my môžeme smelo kázať, že Božie kráľovstvo je tu, because you're here. pretože ty si tu prítomný. The kingdom of heaven is in your work because you're in your work. Nebeské kráľovstvo je v tvojej práci, pretože ty tam pracuješ a ty si tam. The kingdom of heaven is in your family because you're there. Nebeské kráľovstvo je v tvojej rodine, lebo si tam ty. You understand? A chápeš to? One last thing. A ešte jedna posledná vec. The kingdom of heaven is not a matter of eating or drinking. Pretože nebeské kráľovstvo nie je o jedení a pití. The kingdom is not a social club. Church is not a social club. A nebeské kráľovstvo nie je nejaký sociálny klub, ani cirkev, nie je klub na socializáciu. It's not about community. Nie je to o komunite, It's not about having fun. nie je to o tom sa pozabávať, It's not about socializing and eating together. nie je to o tom, aby sme sa socializovali a spoločne jedli. That's a byproduct To je ten vedľajší produkt of the všetkého. kingdom being among you.
tým, že nebeské kráľovstvo je But uprostred the vás. kingdom is righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Ale samotné Božie kráľovstvo je spravodlivosť, pokoj a radosť v So the Svetom duchu. kingdom is an obsession Takže Božie kráľovstvo with the Holy Spirit. je tým, že sa zaoberá, že si úplne And he pohltený builds a community. Svätým duchom a on dookola Yeah. buduje komunitu. In America, we got it wrong, and that's why people left the church. V Amerike sme to celé zle pochopili, preto ľudia opustili cirkev. We made it about the people, My sme to všetko urobili o tých ľuďoch and it was no longer about God. a už to nebolo o Bohu. If you make room for God, Pretože keď urobíš priestor pre Boha, God will draw people. Boh tam dovedie a pritiahne ľudí. Jesus said, if I be lifted up, Ježiš povedal, že keď ja budem I vyvýšený, will draw all men to me. ja privediem k sebe všetkých ľudí. You come here not for pastor. Aj ty tu neprichádzaš pre pastora. You come here because God has called you here. Boh ťa povolal sem, preto tu You chodíš. come here for the kingdom. Ale prichádzaš tu pre Božie kráľovstvo. Amen? Amen? So if he says something you don't like, Takže keď je pastor aj povie niečo, čo sa ti nepáči, you come back. tak sa vrátiš nasledne You're not zase. here for him. Pretože ty tu neprichádzaš kvôli nemu, You're here for the kingdom. ale prichádzaš tu kvôli nebeskému kráľovstvu. He's here for the kingdom. Aj on je tu pre nebeské kráľovstvo. The Bible says, when Jesus ascended, he gave gifts unto men. A Biblia hovorí, že keď Ježiš vystúpil na nebo, tak dal ľuďom dary. The apostle, the prophet, the teacher, the evangelist, and the Máme pastor. tu 5-násobnú službu. Pastor, apoštol, učiteľ, prorok a evangelista. There we go. Tak, dík. Those are gifts that God gave to To the sú church. tie dary, ktoré Boh zveril a vložil ich do cirkvi. But you're here for the church. You're here for the kingdom. Ale ty si tu pre cirkev, pre nebeské kráľovstvo. This is Jesus' church. A táto cirkev je cirkev And he Ježiša. said, hey, I trust you with it. A on prišiel a povedal, hej, ja budem Steward dôverovať it for tebe a season. a tu na obdobie ju veď, Until I either spravuj ju, promote you or you go home to be with the Lord. buď proste budeš povýšený, alebo pôjdeš k Pánovi, But it's God's church. ale je to stále cirkev živého Boha. It's his bills. Sú to jeho účty, ktoré platíme, It's his needs. sú to jeho potreby It's God's church. a je to Božia cirkev. It's not his responsibility. A nie je to vôbec jeho He doesn't zodpovednosť. have to pay for it. On nemusí pastor za to He just platiť, has to believe for it. ale musí za to veriť pastor. And you have to believe for it with him. A ty spolu s ním musíš veriť za And sheep cirkev. make sheep. A ovce, znova opakujeme, produkujú ovce. Amen. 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 Stand to your feet. Môžete sa postaviť. How can I complicate your life tonight? Ako ti skomplikovať život trošku. What we did last night was actually great. The song. Včera večer song bol dobrý. So we'll do that again. It's easy. Tak znovu, zopakujeme. And if you feel anything else to flow, it's your gift. Before we begin to worship, Predtým, ako začneme uctievať, can you help me move this? môžete zobrať, páni, poprosím vás. Oh, okay, okay. That way? Okay. We are preaching on boldness. A my sme kázali aj o smelosti. I wanna all right, we'll make it easy. Urobíme to jednoduché. I want everyone Chcem každého, who's in the ministry kto ste v službe, slúžite, to come forward. aby ste prišli dopredu. Everybody who's in the ministry, come Každý, kto takto má slúžiť a slúži, príďte dopredu.